Máte radi knihy, no vaša knihovnička je už plná? Riešením pre vás je táto elektronická čítačka kníh. Využite ju pri cestovaní v MHD, skráti vám aj dlhú cestu vlakom a spríjemní nudnú cestu v aute. Samozrejme, nič vám nebráni, aby ste si čítali v posteli alebo dokonca pod perinou. Vďaka 6-palcovému displeju vybavenému technológiou elektronického atramentu e-ink budete dobre vidieť aj v zlých svetelných podmienkach. Navyše LED podsvietenie je energeticky veľmi úsporné a pre vás to znamená, že na jedno nabitie dokážete fungovať aj niekoľko týždňov. Ak riešite dilemu, koľko kníh si zobrať kvôli hmotnosti do lietadla, tak už nemusíte. Zoberte si kľudne aj celú knihovňu. Na poplatkoch za batožinu to nejako nepocítite. Zariadenie má vnútornú pamäť 240 MB a pojme teda niekoľko desiatok kníh. No ak by sa vám to málilo, riešením je microSD karta. Tá vám umožní nosiť so sebou doslova stovky kníh. S čítačkou sa dokážete pripojiť pomocou Wi-Fi aj k internetu. Získate tak prístup do knižnice. Tu si môžete sťahovať nielen knihy, ale aj rôzne magazíny a časopisy. Je to taká mobilná knižnica v kabelke. Používanie je jednoduché aj vďaka dotykovému displeju. V knihách si listujete dotykom alebo tlačítkami po bokoch prístroja. Pri čítaní nepotrebujete ani okuliare, pretože veľkosť textu si dokážete prispôsobiť k svojmu zraku. Zvýrazniť si môžete aj pasáže, ktoré vás zaujali a ku ktorým sa chcete neskôr vrátiť. V texte môžete aj priamo vyhľadávať. Ako vidíte, problémom nie sú ani ilustrácie. Čítačka si poradí s formátmi PDF a EPUB. Ak voľakedy platilo, že kniha je najlepší priateľ človeka, tak pre 21. storočie platí. Elektronická čítačka najlepší priateľ človeka. Veľa príjemných chvíľ v spoločnosti vašich obľúbených autorov a hrdinov praje OK.